Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Je to vlastne súčet pri tom, to čo je rovnaké zmizne. Tak, čo treba pridať k tomuto, aby nám vzniklo toto? Chýba nám tam takáto čiara. Táto čiara tu už je. Takže keď tam zostáva, to znamená, v tomto nemôže byť. Že by toto pribudne táto čiara. Takže keby to bolo takto, tak táto gulička vypadne. Toto by tam pribudlo. Že by to bolo toto. Táto gulička by vypadla, pribudla by tam táto čiarka, gulička, C-čko dávam. Ako sa do lesa volá, tak sa z lesa ozýva. Filmy Star Wars, slovenčine známe pod názvom Jezdné vojny. Ako anglickú skratku má významná osoba VIP. Martina Navratilová sa preslávila v tenise. Ktorý z vedených spevákov sa neobjavil v súťaži Česko hľadá superstar? Karel Gott. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady? Vždy je tam buď prázdne, alebo kružok, alebo plus. Takže prázdny trojuholník tam mal byť, a to je šeska. Už mám pomaly 400 tisíc rondov. Číslo v tabulke vždy znázorňuje, koľko políčok s bombou sa ho dotýka. Doplň tabulku a povedz, aké číslo bude na miesto otáznika. Otáznik je kde? Tu. Takže číslo v tabulke znázorňuje, koľko políčok s bombou sa ho dotýka. Tak tu je dvojka, lebo dve bomby, takže prezatáť do šikma. Takže tu je jedna bomba, druhá bomba. Takže mala by tam i dvojka, nie? Názov politickej strany TOP 09 je odvodený od tradícia, zodpovednosť, prosperita. Z ktorej krajiny pochádza značka automobilov Lancia? Taliansko. Koľko žien má Karol IV? 4. Ako pomenoval Robinson Crusoe svojho priateľa Priatok, ktorý tiež patrí kravičke, rohy, C-čko ide fuč, vlasy, zostáva ABE. Uši rovnaké, chvost, tento je nejaký maličký, zostáva AE. Nohy Ečko. Hlavné mesto štátu Arkansas. Arkansas, dal by som Montgomery. Little Rock. Arkansas, Little Rock.
ktorom roku vyhral český tým olympijské hry hokej v 98. Stuttgart je mesto v Nemecku. Brnenský hrad je Špilberk. Oxigénna fotosyntéza. Premena CO2 a vody na kyslík. Hlavné mesto Ukrajiny Kiev, alebo aj, ako niektorí hovoria Kiev. Druhé najväčšie mesto Českej republiky je Brno. Prvý nástroj, ktorý uľahčoval počítanie, bol abakus, ktoré číslo bude na miesto otáznika. O 6, o 12, o 18, o 24, o 30, to bude 94. Nápoveda. Seismograf meria zemetrasenie. Ktorá si to krajina neleží v Škandinávii, Belgicko. Fyzikálna jednotka bar je označením tlaku. Rezno je historické slovenské označenie mesta Regensburg. Glejt je listina týkajúca sa zákazu alebo ochranný list. Dáme ochranný list. Ktoré sa slovne patrí medzi prídavné mená. To stávanie. V ktorom roku skončila druhá svetová vojna, v 45. Hlavné mesto Holandska, Amsterdam. Sú tam dve takéto, takže to bude šeska. Čo tam patrí? Je to, bude to trojuholník. Ten trojuholník je vždy inak otočený ako tento a tento. Takže toto alebo toto. No, sú to dva pravouhlé trojuholníky. Že by to mohol byť tento. Poradie žlté, fialové, zelené. To sú tie poradie aké? Zelené, oranžové. Vždy je to iné poradie. Najskôr je fialové, najskôr je oranžové, najskôr je zelené. Tu by bolo najskôr zelené. No, to by pasovalo. F-ko dáme. Ktorá osobnosť je na 1000 korunačke? Nemcová alebo Palacký? A poveda? Palacký. Palacký je na tisícke, tu je iba jedno večko, takže to je peťka. Palacký je na tisícke. Koľko rozdielok? Mračná 2, 4, 5, 2, 4, 1 chýba. Tak jeden mrak. Kopce bez toho vrcholu, to je druhý. Tu sú dva. To zatiaľ pasuje. Aj počet pasuje. Aj tu by jeden stromček, to je 3. Farba, to je 4. A počet pasuje. Takže 4 som napočítal. A bolo ich až 6. Dve veci som nevidel. Neviem aké.
ale som blízko úlohy, je tie životy môžem získať späť, zločin a trest. Dostojevský. Dobre, teraz môžem získať ten život späť. George Orwell. Dáme nápovedu. Eric Arthur Blair. Eric Arthur Blair. A mám späť život. Ktoré číslo chýba? Nejako to bude podľa mňa tá petica. 16, 19 a 7 je 26. O jedno viac ako druhom asi na peťky. Tu by to bolo 32. 32. 47, 49. Tu by to bolo presne. 49, 7 na druhu. Aby som to spočítal. 13, 25, 5 na druhu. A keď je aj tuto 36, tak sme 10, 20, jasne. Takže 17 plus 8 je 25 plus 56 to je 81, takže 9, 9 na druhu. Rusalka bol Dvořák. Socialistický štát je Vietnam. Až Karlovarský kraj. Prvý cestopis Oázy s názvom Milión napísal Marco Polo. Fiktívna vlajka. Buď tento kruh, alebo Bčko. Dáme 50 na 50. Bf. Bf. Dáme B. Nie. F. Bf. No, mohol som to dať, ale... Zlé rozhodnutie. O 1. O 8. O 27. Zatiaľ sú to tretie mocniny o 64, tretia mocnina v 5 je 125, spolu je to 233. Aký je výsledok? Počet okien 1, 2. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 krát 4 je 12, 6 plus 12 je 18, 18 okien. Teraz napíšem si 18 plus, koľko je tam stromov, nejako mi to nepíše. Takže ešte raz, 18 stromov plus 18 okien. 1, 2, 3, 4. 4 stromy krát mračná. Koľko je mračná? 1, 2, 3, 4. 4 krát 4 je 16. 16 plus 18 to je 34. 16 plus 18 je 34. A keď tu bude písmeno, to by som musel vedieť nejako... F viem, že je 6. 3 plus 2 je 5 plus 1 je 6. Niekde tu by som to mal mať napísanú tú abecedu, takže F je 6. Nevidím to nikde, tak si to napíšem, že F je 6. Potom toto je asi I 9. I by bolo 9, G 7, H 8, I 9. Dobre, I je 9.
A tu potrebujem 2, 4, 7, 7 písmo. A 7 písmeno je G. Dobre. Mauzoleum terakotovej armády nájdeme v Číne. Ikaros mal krídla zlepené voskom. Hore číslo chyba, viem, že to treba vynásobiť. 12 x 6, 72. 60 plus 12, 72. Aká farba vnikne zmiešaním červenej a modrej fialovo by som dal. Červená, modrá, fialová. Mykolog sa zaoberá štúdiom húb. Teraz zelený farieb vznikne zmiešaním modrej a žltej. Modrá a žltá. Zelená. Modrá plus žltá. 50 na 50. Modrá plus žltá. Zelená. Rakúsko má značku A. MPZ-ku. Moje 1500 D a 50 jela modela. Remiza môže byť pad, nie vždy. Papier sa bude rozkladať 4 mesiace. Je to tak. Roztáčame, zastavujeme. Mám už, ešte nemám 400 000. Rovník rozdeľuje povrch planéty na dve polgule. Praské divadlo semafor vymieňame. Toto nikdy neviem. Na ten princíp som stále nedošiel. Ako tie čísla súvisia. Neviem, dám to vymeniť. Rybičky. Táto s touto nie sú rovnaké. Táto rybička s touto nie sú rovnaké. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Iba dám ten pásik. Táto s touto tie sú rovnaké, takže jedna. Táto s touto chýba pásik. A táto s touto sú tam také biele čiarky, takže jedna. Hlavné mesto Nemecka je Berlín. Newtonovi spadlo jablko na hlavu. Mám 400 000. Takže ďalší cieľ je 0,5 milióna. Najvyššia hora sveta 8850. Duchovný vodca Tibetu je Dalaj Lama. Najslavnejší tenisový turnaj na trávnatom povrchu je Wimbledon. Hlavné mesto Peru je Lima. Gravitačný zákon Newtonu. Amazonský prales je hlavne v Brazílii. To môže využívať trasu alebo pruh pre cyklistov. Cyklisti a osoby na kolieskových korčuliach. Jakub Prchar, Vojta Dick, Nightwork. Gilles Verne bol Francúz. Štyri životy. Čo patrí k softvéru, operačný systém, ostatné je hardware. Silvester. Na motorke nenájdeme volant. Hlavné mesto Čínskej ľudovej republiky Peking. Trála fialky dynamitom. Oxid uhličitý CO2. Herečka Brit
Jones, Tombola, Julia Roberts, nie, Renée Zellweger, dobre, to som mohol vedieť, 12 zvieracích, jednotka, dvojka, trojka, štvorka, tam je to zatvorené, štvorka, ešte toto. Helium HE. Americkým prezidentom nebol tento pán. Prezlečený smet je hlad. Manželka britského princa Williama Catherine. V Kanade sa nenachádza. Boston, ten je v Amerike. Olympiáda v Nagane 98. No teraz je to dôležité, možno získať dva životy, aby návrhnica bola správna, koľko treba premiesniť. 3 plus 3 je 6, toto sem, 3 plus 3 je 6, čiže 1. Kolónie 13. Tuším, to bolo tak. Dobre, životy späť. Ale mám málo času, tak neviem, či dojdem do konca. Čo napísala Božena Nemcová? Sol nad zlato, myslím. Výsledok. Dievča bude teda 5. 5 krát 3 je 15, takže dievča je 5. Keď je dievča 5, dvaja chlapci, minus 5. Na druhú stranu 6. Dvaja chlapci 6. Takže chlapec bude 3. Srdce krát 3 krát 5 je 15, srdce musí byť 2, 2 krát 15 je 30. Máme tu chlapca so srdcom, chlapec je 3, srdce sú 2, takže to je 5, plus chlapec, dievča, chlapec je 3, dievča je 5, 5 plus 3 je 8, takže má srdiečka tu. 8 plus 4 srdiečka, to je ďalšia osmička. 16 plus 5 je 21. Steve Jobs, kedy zomrel? 2011. 2011, pred 11 rokmi. 2011, toto číslo mi je známe. 2011. Už viem, ako si ho zapamätám. To už budem vedieť na dosmrti. Maximálna hmotnosť golfovej loptičky vymeníme. Pre skupinu tvarov potrebujete na poskladanie rovnaké siluety ako na obrázku. Potrebujem tu trojuholník, jeden trojuholník, druhý trojuholník. Dva trojuholníky sú v podstate všade. To môže byť ďalší tretí trojuholník, štvrtý trojuholník, štyri trojuholníky. Trojuholníkov je tam plno. Nechce sa mi nad tým rozmýšľať, mám málo času, vymeníme otázku. Nosorožec napísal UNESCO. Aká fakulta na Univerzite Karlove nepatrí medzi pôvodné? Právnická? Nie. Prírodovedecká. Zaujímavé. Prírodovedecká tam nepatrí. Už som to mal, ale zabudol som. Bíla nemoc Karol Čapek. Karola Arazíma. Tomáš Tepfer, myslím. Policajt Ronald Bruce Willis, John McClane. Rozvíjej sa popadko, šílené knie, princezna. Pyšná princezna.
čím sa živí veľryba planktónom, ktoré krajiny bojovali v storočnej vojne, Francúzsko-Anglicko, obchod setvora je na kozmetiku. Filip Renč, čo nežirovala. Dal by som Requiem pre panenku. Dobre. 4 životy, málo času, stehlík. Bečko je stehlík, myslím, že áno. Ako sa nevolala jedna z dcér kniežaťa Kroka? Nepasuje mi ako Karolička. V ktorej pesničke naspieva Helena Vondráčková, ale zaznie čas na srdci mraz, čas je proti nám. Čas je proti nám. No čo tu má byť? Je to taká trojica, trojica. A teraz čo? Že by to mala táto červená. Pasuje mi tam červená, čiže Dčko. Najväčšia hodnota latinskej mince 50. Myslím, že 50. Roztáčame, zastavujeme. Koľko zápaliek treba premiesniť, aby nová rovnica bola tiež správna. Keby z tohto urobím minusku, tak čo? 9 minus 1 nezapasuje. Čo môžem, aké číslo z tohoto robiť deviatku? Meníme otázku kvôli času. Najsevernejšia časť Baltského mora je záliv Botnický, myslím. Ktorý deväťuholník je rovnaký? Červená, fialová, zelená, modrá. Takáto po hnedé nejde za nám. Takže červená, s tým je to fialovo, fialová, zelená nie. Ideme sem, červená, fialová, zelená, dobre, táto, po tejto nejde zelená. Okolo modrej, budem bledo modro pozerať, nepasujú farby. Pasujú. Takže bledomodrá, takáto fialová, červená, zelená, žltá, červená, štvorka. Václav Klaus založil ODS. Štát sveta najmenší je Vatikán. Ktorý štát má rovnaké farby vo vlajke ako Irsko? India, že by? Nevidíme. India. Najvyššia hora pohoria Karpaty. Gerlachovský štít. Žijeme len raz. Žijeme len raz. Hlasovanie ostatných. Ego a Burian. Žijeme len raz. Ego a Burian. Ďalšia otázka. Zaseklo sa mi to. To by mi aj celkom vyhovovalo, pretože nemáte pripojenie k internetu. Dobre, tak končím.